To je zázrak! Toto je hotový zázrak! Je tam ešte niečo okrem mobilov? Ešte niečo okrem mobilov? Čo čakáš, karafiáty? Bože môj, tu je toľko mobilov, že v nákupnom centre by to predávali mesiac! Zavolaj novinárov, aby sme boli vo všetkých správach. Akých novinárov, prosím, tam nikoho nemáme. Máme dodávku. Ale novinári sú najdôležitejší. No jasne, veď bez nich dostaneme pochvalu maximálne z okresu, je to iba po telefóne. Prestaň, prípad sa iba rozbieha, nič nevieme. My vieme všetko. V našom rybníku, Kováčko, pláva najväčšia piraňa, a to je Zorka. Nič na ňu nemáš. A ten anonym čo? Ha? Už tak dlho pašuje, že si narobila nepriateľov všade okolo. A bola otázka času, kedy jej niekto podne kudlu do chrbta. Hej. Pozri sa, puchár, niekoho vlečie. No jasné. Robí barlu s dokrutému huštákovi. Takže nikoho si nechytili, čo? Ja nie. Možno Šaňo. Možno Šaňo. A kde ho má? Vo vrecku? Jasné, že nikoho nechytil. Čo? Zrazu bol fuč. Vieš, aký bol rýchly. To bol asi nejaký trénovaný športovec, alebo čo? Vy ste neuveriteľní babráci. Fakt. Strieľali ste? Aha, mne to nenapadlo. Ja som šéfe chcel, ale ja som strátil toto. Čo si strátil? Toto. Nábojník. Dobre. Za trest ty pôjdeš na pretestovanie do Lešti a teba pošleme do nemocnice. Vymeniť plúca, nohy, ruky, hlavu. Sorry, šéfe. Sorry. Dobre, hlavne sa tu neobviňovať, že kto za to môže, kto to pokašľa, dobre? Dobre, treba prezrieť dodávku, ja idem do auta po veci. Jú, vydýcham, šéfe. Počúvajte, keď budem naspäť pri moci, tak budete potiť krv. Podrž mi to.